Dnes sa zameráme na Linuxové distribúcie a povieme si, aká Linuxová distribúcia je najlepšia a najpopulárnejšia. V prvom rade si povieme, čo je Linuxová distribúcia. Linuxová distribúcia je vlastne balík, ktorý obsahuje jadro Linuxu, aplikácie a rôzne nástroje. Každá distribúcia je prispôsobená špecifickým potrebám od začiatočníkov až po profesionálov. Distribúcie môžeme rozdeliť do niekoľko kategórií. Pre začiatočníkov je skvelé Ubuntu, Debian alebo Linux Mint, pretože sú intuitívne a jednoduché na používanie. Pokročilí užívateľia obľúbujú napríklad Arch Linux alebo Fedoru, kde majú viac slobody a kontroly. Čo sa týka Arch Linuxu, ak chcete začať s touto distribúciou, odporúčam operačný systém Kachy OS, ktorý je na Arch Linuxe a je najlepší pre ľudí, čo sa chcú pohybovať okolo Arch Linuxu. Pre servery sa často využívajú Ubuntu Server alebo Red Hat. Čo sa týka popularity rôznych operačných systémov postavených na Linuxe, v čase točenia videa na webovej stránke DistroWatch sa za posledných 12 mesiacov zo všetkých spomenutých distribúcií v tomto videu dostal na prvú priečku Linux Mint, Debian je na 4. mieste, Ubuntu na 6. mieste, Kachy OS na 8. mieste a Fedora je na 9. mieste. Dôležitá vec tohto videa je otázka, ako si vybrať. Pri výbere distribúcie sa zamyslite nad tým, aké sú vaše potreby. Ste začiatočník alebo skúsený užívateľ? Potrebujete systém na prácu, hru alebo server? Odpovede na tieto otázky vám pomôžu správne sa rozhodnúť. Na záver, ak ste začiatočník, odporúčam začať s Ubuntu, Debian alebo Linux Mint. Ak chcete mať najnovšie technológie, Fedora je vynikajúcou voľbou a ak chcete mať systém presne podľa svojich predstav, Arch Linux je pre vás. Ďakujem ti za zliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.